Na programe RTV Stará Pazova sú pravidelné správy. Vitajte pri sledovaní. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič vyhlásil, že naša krajina nebude mať problémy so zásobovaním potravinami a prízvukoval, že štát adekvátne zareaguje v prípade drastického rastu cien. Na základe zákona o obchode má vláda našej krajiny dostupné mechanizmy, ktoré jej umožňujú zareagovať na trhu, ako to bolo v prípade rastu ceny chleba. V prípade ďalšieho drastického rastu cien máme pripravené ďalšie riešenia, uviedol Nedimovič. Minister prizvukoval, že v skladoch máme dostatok pšenice a práve skončila žatva, pričom pšenicou bolo tohto roku obsiatých o 60 000 hektárov viac ako v minulej sezóne. Vo štvrtok 2. decembra sa o 18. hodine v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov uskutoční 23. schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na programe budú okrem iného aj tieto body. Informácie o doterajších etapách o zabezpečení Slovenského domu v Novom Sade, stanovisko Národnostnej rady k správe o práci a realizácii ročného plánu práce gymnázia Jána Kolára, súhlas k rozhodnutiu o zmenách a doplnkoch štatútu Múzea vojvodinského Slovákov, informácie o angažovaní nezávislého revízora, zmapovanie stavu v novinovo-vydavateľskej ustanovizni Hlas ľudu, stanoviska týkajúce sa niektorých učebníc, mienka na voľbu riaditeľa materskej školy Poletarac Stará Pazova a riaditeľa základnej školy Simeon Aranický v Starej Pazove a podobne. Ešte dnes a zajtra je možnosť zareagovať na výzvu, ktorú počas jesene vypísal Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ide o výzvu na predkladanie projektov v oblastiach vzdelávanie, veda a výskum, kultúra, informácie alebo média, v rámci ktorých žiadateľ má možnosť získať finančné prostriedky na ich realizáciu. Žiadateľom môže byť fyzická aj právnická osoba. Je potrebné zaregistrovať sa na webovej stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a vyplniť formulár v ich elektronickom online systéme. Všetky bližšie informácie sú na stránke usz.sk výzva na predkladanie žiadosti o dotáciu na rok 2022. Opakujeme, termín uzávierky je zajtra 30. novembra. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, v celom Srbsku za posledný deň testovaných vyše 14 000 ľudí, z nich 2180 malo pozitívne výsledky. Informácie z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica: počas víkendu v celej staropazovskej obci zaregistrovaných 38 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne v celej obci 306 aktívnych pacientov. Na stredu na 15. hodinu je naplánované zasadnutie krízového štábu. Podľa niektorých médií hlavným dôvodom zvolania zasadnutia je objavenie sa nového tzv. Omikron kmeňa koronavírusu, ktorý bol zaregistrovaný aj v Európe. Hovoriť by sa malo aj o dĺžke zimných prázdnin pre žiakov základných a stredných škôl. Počas víkendu sa v pivnici konal 55. ročník festivalu Stretnutie v pivnickom poli. Za sprievodu ľudového orchestra sa na troch súťažných koncertoch vystriedalo 20 spevákov z rozličných slovenských prostredí. Zastupiteľku sme mali aj zo Starej Pazovy a bola ňou Alexandra Filková. Stretnutie v pivnickom poli už 55 rokov zhromažďuje mladých spevákov, solistov slovenských ľudových autentických piesní a podnecuje ich, aby z vlastného prostredia prinášali iba tie najkrajšie a najstaršie piesne. Na záverečnom koncerte vystúpili všetci 20 speváci. Odborná porota, hodnotiaca kvalitu a prednes piesní, sa tohto roku rozhodla prvú cenu udeliť Boľovčanke Martine Agárskej. Som aj veľmi šťastná. Som neočakala, tohto roku je veľmi veľká konkurencia, ale som aj šťastná s cenou. Zase som dostala prvú cenu, ale tu sme sa už nepýtali my. Ja som prišla sem sa predstaviť seba, svoju dedinu. Prišla som sa sem spoznať s novými ľuďmi a vidieť sa zase s tými, ktorými som nevidela už dlhý čas. Tak som prekvapená, môžem povedať. Ja mám ničko, prečo ja
ťažká úloha tu vyberať lepšieho alebo menej lepšieho. Všetci sú oni super, všetci sú oni dobrí. Samým tým, čím prišli každý, verím, že taký z lepších spevákov zo svojho prostredia, prišli sem do pivnice predstaviť svoj kraj, svoju dedinu. Ale ja to myslím ešte stále, ja to spomínam, takže práve skrz tých našich predkov, skrz tej ľudovej piesni, ktorú nám oni nechali ako dedičstvo. To je veľký most medzi nášma predkami a teraz týmato generáciami, novými speváci, ktorí nám to krásne predviedli. Aj napriek všetkým problémom, s ktorými tento celomenšinový festival zápasil, vďaka organizátorom podarilo sa im aj v tomto ročníku úspešne zoskupiť nadšencov slovenskej ľudovej tradície. Prvé miesto, zlatú plaketu a cenu Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny na 51. ročníku festivalu Divadelný Vavrín získalo predstavenie Dvojica v prevedení Kultúrneho centra z Kysáča. Režisér Jan Privizer si zároveň za toto predstavenie odniesol cenu za najlepšiu réžiu a člen súboru Branislav Čeman získal titul za najlepšiu mužskú úlohu. Druhé miesto patrí hre Predposledný súd v prevedení hercov z Nového sadu. Rastislav Zorňan z tohto súboru získal tiež rovnoprávny titul za najlepšiu mužskú úlohu a Martina Benková bola najlepšou herečkou. Tretiu cenu získalo predstavenie Slúžky z Kovačice. Odbornú porotu tvorili docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, diplomovaný herec Miroslav Fábry a režisér Alexander Bako. Tohtoročný festival sa kvôli epidemiologickej situácii konal putovne, to znamená, odborná porota navštívila domáce prostredia prihlásených divadiel a záverečný večer prebiehal v nedeľu v divadle v Starej Pazove. Po udelení cien na počesť odmeneným bolo odohrané divadlo Profesionál v prevedení hercov Slovenského vojvodinského divadla z Báčského Petrovca. Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom zorganizovali ďalší z radu klasických koncertov, ktorý sa konal včera večer v evanjelickom kostole v Starej Pazove. Publiku sa predstavili tamburáši, flautistka Liliana Milivojevičová a tiež žiaci, ktorí navštevujú hodiny flauty. Odohrali krásne skladby Schuberta, Vivaldiho či Gardela. Koncert prebehol ako prvý z adventného programu v evanjelickom kostole v rámci prvej adventnej nedele a mal ekumenický aj humanitárny charakter. Aj tohto roku koncert bol aj humanitárneho alebo diakonického rázu, teda dobrovoľná zbierka bude nechaná pre naše adoptované deti v Kenii a teda v Afrike. Čo dnes bolo také historické a nezvyčajné na dnešnom koncerte, bolo to, že Ľubinko nám povedal, že Johann Sebastian Bach ako veľký evanjelický kantor v Lipsku, Leipzigu a najznámejší jeden skladateľ ešte nikdy nebol interpretovaný na tamburícach. Teda to je také novum, spojenie tohto ľudového vlastne nástroja s klasickou hudbou a toto je niečo tiež prvé a dôležité, čo sa udialo v Starej Pazove a treba si dnešný deň zapamätať ako historický. Ďalší z cyklu koncertov sa bude konať tiež v evanjelickom kostole v stredu 8. decembra, kedy vystúpi medzinárodný kvartet kontrabasov, ktorý bude hosťovať aj v Belehrade na festivale Basomania. Zajtra 30. novembra od 9. do 14. hodiny podľa ohlásenia z elektrodistribúcie bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Novej Pazove. Ide o ulicu Kozaračka od ulice Žarka Zreňanina po koniec ulice a tiež ulica Dušana Vukasoviča. V sobotu sa v Niši konalo druhé kolo pohára Streleckého zväzu Srbska pre juniorov a seniorov. Strelkyňa Mária Maličová, členka Streleckého klubu Jednota Stará Pazova, získala tretie miesto v konkurencii senioriek a nastrieľala 627,2 kruhov. Výborný výsledok, tretie miesto dosiahla aj juniorka Staropazovskej jednoty Alexandra Havranová, keď nastrieľala 626,3 kruhov. Mladučká Sofia Adamovičová, ktorá má len 12 rokov, vo svojej kategórii nastrieľala 614,6 kruhov a posledné kolo tejto súťaže bude prebiehať v decembri v Belehrade. Volejbalistky jednoty utrpeli prvú porážku v tejto sezóne, keď hosťovali v Belehrade a hrali s Červenou hviezdou. Výsledok 3-0 po setoch v prospech Belehradaniek. V 10. kole volejbalistky jednoty v nedeľu na svojom teréne privítajú družstvo ŽOK Srem zo Sriemskej Mitrovice.
Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec neúspeli v 11. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska vybojovať pre svoj tým štvrté víťazstvo tejto sezóny. Sloga z Kráľeva v hale Park v Starej Pazove vyhrala. Výsledok bol 75-84. Počas ďalšieho víkendu Dunaj bude hosťovať v Kragujevci. V útorok polooblačno, najviac slnka pred obedom, inak počas dňa prevažne oblačno. Teplomer bude ukazovať nízke hodnoty od 1 do 5 stupňov a mierny vietor, ktorý zafúka zo západu, po obede výrazne zoslabne a fúkať bude z juhu. A na záver tradične meninoví oslávenci, tentoraz muži. Dnes oslavuje Vratko, zajtra majú meniny Ondrej, Andrej. Blahoželáme. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. Dovidenia zajtra pri ďalšom vydaní.